Vy osobne vnímate lekárov, zdravotníkov, máte s nimi možno aj ja nejaké dobré alebo zlé skúsenosti, prežívate teraz alebo všímate si a vnímate viac to lekárske prostredie, keď hráte vlastne chirurga, primára chirurgie? Viete čo tak? Ja v rodine mám lekárov, aj môj striko, aj moja teta, aj môj starý otec bol lekár, takže e, mám k tomu blízko, hoci musím povedať, ja nie som úplne vďačný pacient, lebo jednak mám fóbiu z ihly. Pri odbere krvi mi nie je úplne najlepšie, ale musím povedať, že viem, o čo ide, že to nie je jednoduchá práca, hlavne je veľmi zodpovedná a závisí na nej ľudský život, takže mám pocit, že je to, je to u nás na Slovensku, by som povedala, až nedocenená práca keď vy hovoríte, že máte rodinných príslušníkov, ktorí sú lekári, tak aj ste s nimi možno, ja neviem, niečo konzultovali, alebo ste sa bavili o tom, že budete mať takúto, takúto úlohu a že aký oni majú na to pohľad, názor možno? Priznám sa, ešte som to nekonzultoval, lebo nie sú úplne z tohto odboru, lebo tu som primárom chirurgie, takže, takže nie, nekonzultoval som to s nimi.